obci Piteľová sa opäť oslavovalo. Celý rok si pripomíname 750. výročie prvej písomnej zmienky o založení obce Piteľová. Dnešný deň je vlastne vyvrcholením týchto oslav a tieto oslavy prebiehali počas celého roka rôznymi akciami. Od začiatku roka stihli Piteľovčania umiestniť pamätnú tabuľu na počesť padlých vojakov, ktorí pomáhali pri oslobodzovaní obce. Boli tu aj ďalšie akcie, kde bola kultúrno-spoločenská zábava za prítomnosti hudby ploští punk, kde sa zúčastnilo veľké množstvo občanov a bola to jedna pekných vydarených akcií. Ďalej si pripomenuli osobnosť prvého povojnového farára Antona Danku, ktorý prišiel do Piteľovej v roku 1947. Od tohto roku je v Piteľovej farnosť. Občianske združenie Piteľovčania sa zaslúžilo vydanie knižôčky 25 dní, ktoré otriasali Piteľovou. Publikácia obsahovala zápisky Zuzany Hárezníkovej z obdobia, kedy obcov prechádzal nemecký front. Krst knihy prebiehal pri bývalej krčme u Hárezníka. Veľa menších akcií sa organizovalo počas celého roka. Koniec leta bol pre Piteľovčanov vyvrcholením celých oslav. Zábavy na Úpieci sa zúčastnilo veľa občanov, medzi ktorými nechýbali ani rodáci. Ako sa vám páčia dnešné slávnosti? Mne veľmi dobre, pretože ja tu 55 rokov nežijem, ale mám tu po rodičov dom, tak vždy rád prídem. Ja som veľmi spokojný, že som si prišiel spomenúť moje mladé roky a ja Piteľovčan, takže som rád, že som mohol stretnúť aj rodákov a hlavne tých starších ľudí, ktorí tu stretávam, susedovcov, ktorí sú dávno už odcestovaní, ktorí žijú svojím životom niekde v Bratislave, Košice a tak ďalej. Veľmi. Nádherne. A ešte mi pravnúčka spieva. Z toho sa teším. Dobre je tu, keď neprší. To stačí. Aké máte spomienky na túto obec? Ja, jak tvoj kolega povedal na pána farára, áno, lebo sme museli vtedy chodiť ministrovať, lebo bol učiteľ pán Gregor a skorej, jak sme šli do školy, on hrával na orgán, tak sme museli ministrovať. Čiže pán Danko bol jeden z farárov, keď sme pri oltári sa byli, tak nás zišiel z kancla a nás vyzavuškoval poriadne. Ja som tu blízko, lebo veľmi rád chodím sem na fotbal a tým športom, ako som tu niekedy okolo fotbalu robil športu, tak sa vraciam stále na Piteľu. Mám tu ešte stále svoje korene, takže som tu. Vraciate sa sem rád? Čiže sem chodíte rád? Každej príležitosti rád. Mačičku Hello Kitty. Zaspívaj Inglačom. Program otvoril starosta obce Ján Kubík príhovorom. Pokračovalo hudobné vystúpenie Stana Vitáloša, ktorého sprevádzali mladé tanečnice z Levíc. O dobrú zábavu sa postarala aj Dýchovka Slašňanská kapela. Do programu sa zapojili aj piteľovské talenty. Mali sme možnosť vidieť hru na fujare, husliach a ukážku vábenia lesnej zvery. No a samozrejme budeme tu mať aj ukážky plieskania bičom, ktoré sa voľakedy používalo pri pasení ovies, ukážky vábenia lesnej zvere. No všetko je to veľmi pekne pripravené a dúfam a verím, že nám to počasie vydrží a že nám to vyjde a naši občania sa zabavia. Pre nich je pripravené aj občerstvenie s tým, že budeme podávať zabíjačkové špeciality, ako sú jadernice, klobásky, zabíjačková kapustnica, pečené mäsko, čo nám samozrejme naši polovníci, polovné združenie Medvedí vrch poskytlo. Takže teším sa na túto akciu a verím, že všetci sa tu zabavia a budú mať pekný kultúrny a spoločenský zážitok. Než se volila s hlavy vrátě,
Slávnostný deň bol ukončený zapálením vatry SNP. Z oslav 750. výročia obce Piteľová, Juraj Námešný, televízia TV4.